Čaute ľudia, ja si tam ďalšie videjka, no a sľubujem na smrť mojej mami, že toto není lofi. Píča! Ježiš, ale ne. Čaute YouTube, ja vás tu vítam a dneska si ukážeme, jak spraviť tento IMB beat, takýto IMB chill beat. Jak ste si mohli všimnúť, nemám tu žiadny tag, nemám tu žiadne efekty, je to kvôli tomu, že táto hudba ide na Spotify, teda o 4 dní bude na Spotifyu. Bolí ma veľmi duša, chcem zomrieť, bez teba lásko, už nemám zmysel. Je to s tým albumom, ktorý budem vydávať, je to ten chill album, ktorý budem vydávať, kde sú lofi, kde sú takéto RMBčka, takže napríklad toto je taká ochutnávačka z toho albumu. Ďalej budem robiť na ďalšom projektu, na ďalšom albume a to bude asi nejaký boom bap album, ale ešte uvidím. Ok, ale ešte pred začiatkom videa budem veľmi rád, jak pôjdeš dole do komentárov, napíšeš tam nejaký fajný koment, vyspovedaj sa kľudne a budem veľmi rád, jak hodíš odber, jak tam hodíš subscribe a jak hodíš like a dole v popisku mám môj BeatStars, mám môj Spotify, no a plus k tomu aj môj nový YouTube, kde hádžem beaty, ale skôr také hard beaty, nie sú tam také chillové beaty, to budete mať na Spotify, ale na tom jednom kanáli, na tom novom teda kanáli sú hardbeat. Ale okej, poďme už na video. Tento beat má 133 BPM a scale je to F major. Prvú vec, ktorú tu mám, som to pomenul ako Dino Apple, bo on sa tak aj volá. Neviem, on to je skôr nejaký key alebo niečo také skôr. A je to tu na z tohto VST-čka Zenology Pro. Je to tento toto Dino EP, preto som to tak aj pomenul, ale on to je skôr nejaký key alebo no piano, elektrické piano to je. No a tu na, jak som hovoril, jak je to major, tak tým pádom 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0, 1, 2, 3, 4, klasický scale na major. Ohľade bass note, ktoré vyjde tunak, tak to som dal tunak na Ečko, lebo to je stále v scale. Od Ečka som sa odrazil tak, že 0, 1, 2, 3, 4 a 0, 1, 2 a tunak je Dčko. OK, no a tunak na tejto časti je to, že 0, 1, 2, 3, 4 a posunul som to o 1, pretože to znie lepšie. 0, 1, 2, 3, 4, 5, tunak to posunul sem, lebo to znie lepšie. Musíte s tým trošku aj vyhrať, nech zistíte, že čo vám tam sedí. Tunak z tohto Cčka je to 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Potom som spravil hornú časť, čo je v scale 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a odtiaľ som sa vlastne odrážal zase a hľadal som určité noty, ktoré zniejú dobre. No a to je tak všetko. Tunak na to Dino EP mám parametry EQ, kde som vlastne kartol sub bass a bass, tunak potom túto časť, ktorá je moc basová. Presne tá. Ďalej som dal hore trošku túto časť, lebo ak som kral túto časť, tak som to chcel trošku vybalancovať tým, že vlastne tam hore túto časť a znie to dobre. Ďalší EQ katuje časti frekvencie, ktoré neznie dobre, takže čo napríklad toto. Au. A potom toto. Presne tak. Ďalej Valhalla Reverb, neviem čo k tomu povedať, to Reverb s takýmto nastavením, kde mix je na 30,4%. Potom Crystalline s defaultným presetíkom. Ďalšia vec je tento Swing Set a ono to od hlavnej melódie je CTRL-C, CTRL-B, takže k tomuto nemusím nič. No a toto je tiež z VST-čka Zenology Pro, je to tento DK Bounce. A je to synth bass. Potom tunák zase parametrik EQ, kde katujem túto časť, trošku, fakt že maličko som dal hore túto časť a zase som dal preč časť, ktorá tam nemusí byť. To je toto, taký divný zvuk tam je. Ďalej mám druhú časť tohto EQ, kde katujem zase frekvencie, ktoré proste neznajú dobre. To je toto. A to je toto. Potom je tu Space Out s týmto presetom. Ďalej je tu Comeback Kit a je to Analog Delay preset. No a od hlavnej melódie klasika 10% naľavo je toto Dino EP a 10% napravo je tento Swing Set. Potom tunak mám toto piano. Toto piano mám tiež z VST Zenology Pro a je toto JD Piano 2 TV. Tunak zase je to v scale, pádom F-ko, 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tak ďalej a tak ďalej. Tunak horná tiež a tunak je A-čko, čož je zase
stále tunak s melódiou 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže vidíte, to je to stále v scale a harmonicky s melódiou, takže úplná pohoda, tunak to je tiež 0, 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, všetko odvádzam iba od tej melódie. Potom tu na to piano, parametry EQ, klasika, zase táto časť a trošku hore táto časť. Ďalší EQ, katujem frekvence, ktoré neznejú dobre, takže napríklad toto. Hej. Ďalej toto. Presne to. Potom tu je Valhalla Reverb, klasika, to je skopírovaná stadialto. A Fruity Flanger, ktorý má, myslím, že to bol Modulation. Ďalej tu mám tento softpad. Tento softpad mám zase z Zenology Pro a ten softpad 9, takže doma toto VST-čku, tak tu máte to softpad 9. No a tunak je to vlastne skopírovaná táto časť a hodená sem. Tunak som ja pridal Ačko, nech to má nejakú medzinotu a zase to isté. OK, na tento pad mám tunak EQ, kde zase katujem túto časť a trošku som dal hore tunak túto časť. Ďalší EQ katuje frekvence, ktoré neznejú dobre, čiže toto. Ďalej je toto. A posledné je toto. Takže to je všetko na tento softpad. Predposledná vec v tomto beate je tento bell. Tento bell mám tunak tiež so Zenology, ale je to tento Jupiter 8. Tunak zase je to ten istý scale 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4 a tunak na F, čože stále v scale. Tunak na tento bell je parametr EQ, kde zase dávam túto časť hore, túto katujem. Odkázal som to trošku viacej, lebo ten zvuk je hlavne tunak. Ďalší EQ katuje časť, ktorá neznie dobré, takže to je táto časť. Valhalla Reverb. Klasika. A portál, čož nemám žiadny, je to defaultný prísel, len som toto koliesko, ktoré v strede dal takto, čož znie dobre. Posledná vec sú tieto stringy. Inak rovno môžem povedať, že tieto stringy idú podľa bass note, podľa spodných not u hlavnej melódie to ide. Tieto stringy mám tu tiež zo Zenology a je to tento pop string, čož je veľmi taký jemný string, veľmi sa mi páči tieto strings. Tunak na tieto strings mám parametr EQ, kde zase dávam dole túto časť, taká moc basová, potom vlastne túto časť celú a maličko som dal hore tieto časti. Ďalší EQ, katujem frekvence, ktoré tam nemusia byť, takže to je toto a toto, hops, a toto. Posledná vec u týchto strings, mám ďalší parametr EQ, kde som si povedal, že trošku, teda dosť, nie že trošku, ale dosť katnem túto časť a túto časť, že to nechám hlavne na túto časť, na tieto midi. OK, môžeme ísť k bass a ku kicku. Tunak, zase nič zložité, ide to podľa bass note, čož môžete vidieť, bass noty. Tu mám potom vlastne kick. Inak tento kick je dobré, keby som si ho dal tu na B4, čož by znelo trošku lepšie. Ale ne, nechám ho takto. Som skúsil B4 dať na kick a znelo, teda na kick dať na B4 a znelo to dobre, ale nechám to teraz tak, nechám to teraz na C5, môžete skúsiť potom to dať tu na B4, ono to znie možno aj o čosi lepšie než táto C5, ale nechám to takto. OK, tunak máte bass aj s kickom. No OK, a poďme na drums. Tunak sú snary. Potom zase som tu dal rimshoty. Plus tieto perkušny. Ďalšie perkušny, ktoré sú tieto. Tunak si môžeš všimnúť, jak ide tá volume od najväčšieho, od najhlasitejšieho, ktoré tu mám. Tunak proste ten defaultný volume ide takto dole. No a poslednú vec, tu mám hi-hady. Na basu
mám klasiku, je to toto a 20 Hz, čo katujem vždycky. Potom na kick je to toto a katujem 20 Hz. Dobre, na snary môžete hádať, je to klasika. Na rimshoty je to tá istá klasika. Na perkušný je to trošku inak. Tunak mám katunú túto časť a trochu túto časť. Tie sub-bass a bass a výšky. Ďalej delay, ktorý je nastavený takto. Ďalšie perkušní majú delay s týmto nastavením. No a potom už iba katujem túto časť a to netreba, no toto neznie úplne moc zlé, skôr to nemusí byť toto, lebo hlavne tie perkušní si tunak. Posledné hi-hady, kde som vlastne katul celú túto časť, lebo hlavne ten zvuk je tunak, zase som si dal low pass a dal to sem na maximum. Ďalej tu pancake s defaultným nastavením a dal som to na 40%. OK, to bude všetko dnešnému R&Bčku. Môžete si skúsiť doma spraviť. No ak som povedal, to beatik bude na albume, čož vyjde onedlho. Tam bude na Spotify, si ho budete môcť vypočuť a vyčilovať sa pri ňom. No a dobre, vidíme sa v ďalšej videjke a viete, čo máte robiť. Hoďte subscribe, hoďte like, kľudne napíšte nejakú vec do komentáru. Môžete napísať, ak sa máte, alebo tak. Inak môžete mi kľudne poslať nejaké vaše beaty, nejaký váš YouTube, ak máte. Môžete mi kľudne poslať nejaký váš YouTube s beatami, ja si to veľmi rád pozriem. No a dobre, vidíme sa v ďalšej videjke a zatiaľ sa máte, užívajte a čaute.